Sú dva spôsoby, ako si tú činku položiť. Ja preferujem ten, kde činku si položím na ramena, na vršok hrudníku a zase na rameno. A ruky si takýmto štýlom prekrížim, tým pádom si viem činku pekne udržať. Hej? Nemusím udržať nejakým takýmto spôsobom, ale viem si ju tu pekne udržať. Druhý spôsob je, kedy si činku pridržím týmto spôsobom, takisto položím si ju na vršok hrudníku a plus ju držím na rukách. Hej. Tiež ideál je, keď mám nejaký takýto stojan, z ktorého si viem činku zdvihnúť, ale v prípade aj, že by som nemal, viem si ju pekne chytiť. Pokiaľ nemám moc ťažkú váhu, viem si ju vyhodiť a dať si ju buď zase týmto štýlom tu, hej, alebo si ju vyhodím, položím si ju na ramena a pridržím si ju. Tak. Čiže položím si činku na ramena, na hrudník, dvihnem ju, spravím krok dozadu. Nohy mám na úzko, mám ich tak na šírku pánvy, špičky mi smerujú rovno. Nevytáčam ich ani do strany a smerom von, ani dovnútra. A idem pekne dole do drepu, koľko ma pustí. Treba si dávať pozor, aby som nekrčil chrbát, byť pekne spriamený. Tá činka ma podrží tak, aby som sa nevyvalil dozadu, že netreba sa toho báť a úplne s kľudom treba ísť dole. Pri tomto však treba myslieť, že je potrebné trochu pracovať aj s ramenami. Čiže keď idem dole, tie ramena jemne pridvihujem smerom hore, aby sa mi tá činka nesklzla. Pretože keby ich mám celý čas takto a idem dole do jemného predklonu, tak už sa mi činka sklzáva dole. Hej? Čiže idem smerom dole, ramena trošku pridvihnem a idem naspäť hore.